Nebudete veriť, ale sám Šimečka očakáva stíhanie vlastnej mamy. Povedal to na steme Progresívneho Slovenska, na ktorom volili predsedu strany. Najvtipnejšie na tom je, i napriek tomu, že bol jediný kandidát na predsedu, tak ani zďaleka nedostal hlasy všetkých delegátov. Úplne kľudne si viem predstaviť, obvinia moju mamu a zavrujú do väzby. A do toho budú neustále kričať, že Progresívne Slovensko nás zatiahne do vojny a že chce 72 pohlaví. Šimečka dobre vie, že voči jeho mame je už vedené aj policajné vyšetrovanie. A pravda je taká, že v tých pohlaviach má riadny guláš. Ako chce inak vysvetliť, že nehlasoval za ústavný zákon, ktorý ukotvuje dve pohlavia? Jedine, že tých pohlaví podľa neho je ešte viacej ako 72. Čo myslíte vy? Koľko je pohlaví?